Polska to nie najkrajsi. A co teraz jest chory? To leci. A nie uletia? Uletia, na nasz strom. A proč ty co jim bude chcieť? Počkaj, sebe máme... No, lečte. Ten tamce nie najkrajší. Áno, ten... No, lečte. Lečte. Čo? Ježiňu! To nechcú. No letí, lebo dostanete. No vy si chcete. Môžeme sa dotknúť. No, asi zemej, keď sa ho dotkneme, mu zničíme krídelka. Nie, to nie, lebo on má taký dobre, prášok, dobre. Čo mu musí lietať na krídlo. O, pozrite! Ahoj! A už len posledný. Posledný. Leď!